Vítajte na dnešnom webinári. Moje meno je Martina Vagačová. Ja sa zaoberám efektívnou výchovou, som lektorka a výchovná poradkyňa. To, o čom sa budeme dnes rozprávať, nesie nadpis, alebo dala som tomu nadpis, formovanie hodnôt a postojov podporujúcich učenie a rast. O čom teda budeme presne hovoriť? V prvom rade sa zameriame na to veľmi stručne, ako funguje ten proces rozvíjania hodnôt a postojov. Potom budeme hovoriť o tom, ako nastaviť prostredie, ktoré podporuje rozvoj tých hodnôt a postojov dieťaťa naďalej v inštitúciách, či už predprimárnych alebo teda toho základného vzdelávania. A potom budeme hovoriť o kľúčových schopnostiach a nástrojoch pedagóga, ktorými opäť on podporuje a rozvíja tie hodnoty a postoje. Poďme sa teda na to pozrieť, ako v čase sa tieto hodnoty, presvedčenia a postoje vyvíjajú. Každý z nás sa narodí do nejakej rodiny, kde dostávame práve tým, ako sa naši rodičia o nás starajú, aký vzťah si k nám vytvoria, či je to teda bezpečné pripútanie, cez ktoré potom my dostávame alebo nedostávame dostatočné odpovede na to, čo potrebujeme. Čiže práve na základe tejto interakcie s osobami, ktoré nás najviac milujú a ktoré sú nám najbližšie, tak to, ako nám odpovedajú, tak my na základe ich odpovedí získavame tie informácie o svojich základných, o sebe, o tom, kto vlastne sme a ako funguje ten svet okolo nás a ľudia s ním a či je teda vôbec ten svet bezpečné miesto a podobne. Čiže tieto hodnoty sú takými nejakými súborom zásad, ktoré potom považujeme za veľmi dôležité a a na základe toho si vytvárame tie obrazy, tie presvedčenia o tom svete. A nakoniec vlastne táto jedinečná kombinácia týchto hodnôt, presvedčení a postojov vytvára tzv. Morálne zásady, naše osobné morálne zásady, ktoré nás najviac v živote smerujú. Dôležité sú však postoje, ktoré práve odrážajú ten spôsob, náš jedinečný spôsob rozmýšľania a cítenia o niekom alebo o niečom v danej situácii. Čiže preto postoje sú takým tým základným kľúčom k formovaniu detského správania. A nielen teda detského, ale vôbec postoje sú kľúčom k ovplyvňovaniu nášho správania. Pretože vlastne správanie je takouto výslednicou toho, ako o situácii rozmýšľame, ako sa v nej cítime. Čiže je dôležité si uvedomiť, že toto má každý z nás v tej istej situácii úplne odlišné. Čiže každý z nás, nie situácia nesie v sebe význam, ale každý z nás dáva svoj osobný význam tej situácii. To, čo je teda potom veľmi dôležité, je si uvedomiť, že ako náhle dieťa prichádza do tej inštitúcie, kde už koná samo za seba s tým základom, postojov a hodnôt, ktoré si uzavrelo v tej rodine, tak nakoniec tie zase naše vplyvy na neho, či už tej inštitúcie ako takej, alebo teda nás, konkrétnych pedagógov, ho formujú aj naďalej. A to, čo, čo k čomu dochádza, alebo čo najviac vlastne ovplyvňujeme a čo je najkľúčovejšie preto, aby to dieťa sa správalo
spôsobom, ktorý mu prináša najväčšie šťastie a zdravie pre seba osobne, ale aj tú interakciu v tom prostredí, je ten pocit vlastnej hodnoty, alebo teda tá sebaúcta, ktorá, pokiaľ je zdravá, pokiaľ to dieťa má presvedčenie o tom, že, je dostatočne hodnotné, pre tento svet a teda má aj tú výbavu, zručnosti a vlastnosti, ktorými si vie v každej situácii poradiť. Čiže aj my, i keď, škola, je vlastne takouto vzdelávacou inštitúciou, tak tam má ešte to prvé slovo, že je to výchovno-vzdelávacia inštitúcia. A to je práve o tom, že, ten pocit alebo miera tej sebaúcty, ako my ju ošetrujeme, ako sa o ňu staráme, je potom, priamo úmerná tomu, ako dieťa, je schopné sa učiť a vytvárať akademický pokrok. Preto zdravá sebaúcta by mala byť jedným z hlavných cieľov, vzdelávacieho procesu. Poďme sa teda pozrieť na to, ako alebo čím tá inštitúcia podporuje rozvoj a rozkvet toho vnímania vlastnej hodnoty. V prvom rade by to malo byť uznanie a oceňovanie odlišností každého jednotlivca, pretože jednoducho sme jedinečné bytosti a ako náhle sa cítime videní a hlavne máme pocit, že aj s tým, akými sme, máme tam hodnotu, tak sa dokážeme ďalej rozvíjať a správať sa rešpektujúco a úctivo aj k ostatným. Potom je to otvorená komunikácia, to znamená komunikácia, ktorá utvrdzuje každého jedinca, ktorý sa tam nachádza, že je vypočutý, že jeho trápenia alebo konflikty naozaj na nich záleží a budú vyriešené k spokojnosti celej komunity. To si vyžaduje samozrejme aj isté flexibilné pravidlá. Flexibilné preto, že jednoducho, aby odrážali tú komunitu, to zloženie vlastne tej školy z tých jednotlivých detí, aj pedagógov, ktorí majú rozličné potreby alebo nejaké špeciálne výzvy. Čiže toto je vlastne súbor takých atribútov, ktoré vytvárajú to emočné bezpečie a teda najlepší predpoklad čo najväčšieho fungovania, vzdelávania a ďalšieho rastu a rozvoja. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako to funguje na úrovni triedy. Akým pedagógom my by sme mali byť na to, aby teda tá sebaúcta, ten rozvoj vlastnej hodnoty pokračoval aj v tej triede pre každého jedného jedinca, ktorý tam máme. Môžeme si to prirovnať takému obrazu orchestra. Predstavme si, že tá naša trieda, tie naše deti fungujú ako orchester. Tak čo v podstate robí teda ten pedagóg alebo dirigent, kapelník s tým orchestrom, aby fungoval, aby čo najlepšie zahral? Tak v prvom rade sa musí pozerať naozaj reálne na to, aké deti, na jedinečnosť tých jednotlivých detí. To znamená, aké predpoklady, schopnosti, vlastnosti tie deti vykazujú na to, aby im teda pomohol nájsť ten hudobný nástroj, s ktorým oni sa v tejto našej kapele uplatnia. Ako náhle sa toto darí nájsť, alebo teda nejakým spôsobom si tieto nástroje deti teda za pomoci kapelníka vyberú, tak potom kapelníkovou úlohou je, aby vytvoril také aby správne vybral skladbu, ktorá sa na to zloženie, ktoré sa tu práve nachádza, teda sedelo.
No to znamená, že dáva najavo, že napriek tomu, že niekto hrá na triangel a iný zasa na keyboard alebo husle, či harmoniku, každý jednotlivý nástroj v tejto kapele má svoje miesto a je rovnako dôležitý. Potom je schopný začať vlastne s tým orchestrom pracovať na tej skladbe, nacvičovať tú skladbu a vytvárať ten spoločný tón, nalaďovať ich na spoločný tón a na základe toho zosúľaďovať rytmus tej kapely, presné nástupy a odchody istých nástrojov, čiže vytvárať tú harmóniu a súlad. To všetko ešte neznamená, že počas toho nácviku alebo aj tej hry nenastane nejaká chyba. A práve tým, že je tu ten, kto to vedie, tak pomáha tomu, kto sa pomýlil, sa opäť napojiť a vedie ten ostatný orchester tak, aby tú chybu, ktorá sa stala, bola čo najviac začlenená do toho, čo hrajú. Čiže z tohoto obrazu teda také tie základné atribúty, ktoré toho vedenia, toho pedagoga, toho pedagogického štýlu sú, že je nevyhnutný a potrebný rešpekt potrebám každého dieťaťa, úctivé zaobchádzanie alebo správanie, láskavé a pevné hranice, aby sme mohli ako spoločenstvo sa spolu učiť, spolu hrať a trénovať, podporovať tú jedinečnosť, to znamená dodávať odvahu, keď sa nedarí, alebo oceňovať každý pokrok a snahu a naozaj vnímať chybu ako poklad, nie ako zlyhanie. Pretože chyba je nevyhnutnou súčasťou učenia. Keď sa učíme, robíme niečo, čo sme nikdy nerobili. Je to niečo nové a je úplne prirodzené, že sa nám to nepodarí na prvý krát, ale chyby sa netreba báť, pretože chyba nám ukazuje smer nového riešenia. Je len dôležité ju napraviť a potom sa z nej niečo naučiť, rozmýšľať nad ňou, naučiť sa a skúšať ďalej. Tak, ako náhle funguje dieťa teda v atmosfére, kde jeho vlastná hodnota je vnímaná, tak si váži samo seba, je rešpektujúci aj úctivý. Nielen teda k sebe, ale zároveň už aj k druhým a celému okolitému prostrediu. Čiže na základe toho sa môže okamžite sústrediť oveľa viacej na tú akademickú stránku tejto školy a vložiť svoje úsilie a energiu do toho, aby sa rozvíjal, čiže sa mu aktivuje odvaha ísť do nových vecí a rásť. A k tomu zásadne prispievajú potom aj hodnoty v takejto atmosfére, hodnoty dôvery, potom takého veľkého nadšenia a kreativity. A to všetko sú hodnoty, ktoré máme v sebe zakodované, každý jeden človek, ako také semienka, ktoré naozaj je potrebné len rozvíjať. Čiže takáto atmosféra s takýmito postojmi a prístupmi nám to potom dovoľuje. Poďme sa teraz pozrieť ešte na nižšiu úroveň, teda myslím na väčšie rozlišovanie, čo nám ešte k tomu chýba, je samotná osobnosť pedagóga, čiže 3 kľúčové základné schopnosti, ktoré podporujú rast a rozvoj dieťaťa, ale aj nás samotných v konečnom dôsledku. Tak v prvom rade je to zvládanie vlastných pocitov alebo emócií, potom empatia a súcit,
schopnosť empatie a súcitu a schopnosť dodávať odvahu sebe, ale teda aj tým deťom. Všetky tieto tri schopnosti sa snúbia v jednom nástroji, komunikačnom nástroji, ktorý sa nazýva teda aktívne počúvanie alebo počúvanie. Počúvanie je v podstate najdôležitejšia zručnosť alebo najdôležitejší nástroj, pretože keď sme v nejakej ťažkej situácii, keď dieťa sa nachádza v nejakom záseku, povedzme, hej, že začína sa hnevať alebo sa pozerá do okna a nič nerobí, hnevať sa, že mu to nejde, drgať do suseda v lavici a podobne, tak tak ako sme si to povedali, správanie je výslednicou myslenia a prežívania v danej situácii, čiže iba zastaviť to nevhodné správanie nepomáha, ale je potrebné s ním pracovať, s tým dieťaťom rozmýšľať, čo sa deje. A vtedy teda v prvom rade je treba vypočuť, čo to dieťa má na srdci. A čo znamená vypočuť? Vypočutie znamená, kedy máme pocit, že sme vypočutí. No, pravdepodobne je to vtedy, keď tá osoba je tam fyzicky prítomná. Keď naozaj sa na nás sústredí, nerobí nič iné, počúva. Počúva to znamená, že sa snaží nám porozumieť, vníma nás. A to znamená, že v konečnom dôsledku teda nás sa snaží pochopiť a porozumieť. Ale nie len naše slova, ale aj to, čo je za nimi, čiže nejaké to prežívanie. A tu je jeden taký zaujímavý citát, čo veľmi pekne vyjadruje to, čo znamená zo strany toho, kto má počúvať, čo má robiť. A hovorí, nepočúvaj to, v čo dúfaš, že si počul. Nepočúvaj to, čoho sa bojíš, že poviem. Nepočúvaj to, čo si myslíš, že hovorím. Ale počúvaj mňa. Inými slovami povedané, to znamená, že ak niekoho mám počúvať, potrebujem vypnúť to vlastné rozmýšľanie a do neho sa nacítiť. Poďme sa teda pozrieť na to, aké kroky, 3 základné kroky, počúvanie alebo celky počúvanie predstavuje. V prvom rade to znamená zastaviť nevhodné správanie, ak je to v nejakej interakcii, alebo teda keď to dieťa sa pozerá do okna, nikam nedáva pozor, zvrátiť ho späť a potom vytvoriť to spojenie. Nakoniec vypočuť pocity a rozoznať jeho potreby. V ešte väčšom rozlíšení, krok po kroku, je to teda o tom, že sa zastavím ja ako ten, ktorý ide počúvať a pozriem sa do seba, ako sa zrovna cítim. Pretože veľmi často v tých situáciách, keď potrebujeme dieťa usmerniť, tak tým, že učenie je naozaj veľmi náročný proces, ktorý prináša veľké množstvo emócií, tak aj my, keďže tu máme celú skupinu, ktorej dynamiku potrebujeme kontrolovať, aj my dokážeme byť vyčerpaní a niekedy už veľmi málo nám stačí na to, aby nás to veľmi rozrušilo alebo aby sme sa nahnevali. Čiže je treba, ak chceme začať riešiť situáciu s nejakým dieťaťom, najprv sa nielen zastaviť jeho nevhodné správanie, ale zastaviť sa aj sám v sebe a ako keby nahliadnúť do toho svojho vnútra, nakoľko som vlastne rozrušená. Keďže teda v prípade, že zistím, že to moje rozrušenie je celkom veľké, pretože nemám ani nejakú štipku ochoty sa
pozerať na dieťa a sústrediť len na neho, tak musím nastaviť, alebo teda musím použiť nejaký upokojovací mechanizmus. V prílohe tohoto webinára nájdete, súbor, cvičenie, ktoré sa volá mapa hnevu. Je to veľmi jednoduchý monitoring alebo také screening, pozorovanie toho, vytvorenie si predstavy toho, aké vlastne mám nástroje, respektíve ako sa s tým svojim hnevom, ako ho môžem rozpoznávať. Čiže to, čo idem robiť, je, že zistím alebo si poviem, uvedomím si, aké sú moje spúšťače môjho hnevu. Že napríklad hnev sa u mňa spúšťa, keď vidím nejaké fyzické ubližovanie. Ďalej sa spýtam seba, hnev sa u mňa prejavuje, keď napríklad začínajú sa mi potiť ruky, alebo mi stúpa červeň do tváre. Keď už nevládzem, tak potom cítim, hovorím a robím. Čiže uvedomím si, keď sa cítim bezmocná, alebo kričím, alebo si do niečoho buchnem. Hej? To už znamená, že to už naozaj som v veľkom víre. Preto hnev úspešne prekonávam. A toto sú činnosti, ktoré by sme mali mať dopredu nacvičené, aby sme potom in medias res v tej škole ich naozaj mohli veľmi rýchlo použiť a aj nám dobre zafungovali. Čiže na telesnej úrovni u niekoho funguje napríklad to, že si kontroluje a dáva pozor, či je dostatočne vyspatý. Pretože mnoho ľudí, keď nie je vyspatých, má veľmi krátku zápalnú šnúru. Alebo rôzne dýchové cvičenia, ktoré pomáhajú na to, aby sme stiahli ten hnev a nezaoberali sa ďalej v tej chvíli tým našim hnevom. Potom to môžu byť rôzne duševné činnosti. Jedno z nich je meditácia a to je naozaj niečo, čo musíme robiť pravidelne, aby v podstate sme ten pocit toho sústredenia sa na to, čo nás upokojí, aby v podstate, keď si povieme, že sa sústredíme napríklad na dých, takže keď začnem dýchať, že sa nám tá spomienka toho pokoja vlastne dobre nacvičeného okamžite aktivuje. Potom ďalej sú to mentálne aktivity, ktoré nám pomáhajú posúvať tú pozornosť od tej spúšťajúcej udalosti na niekoľko, dokážu nám sa zacieliť niekam inam. A to tým, že napríklad niekoľko minút počítam do 10 dokola, hej, alebo odčítavam od 100 po 3. 100 minus 3 je 97 a takto teda stále kráčam ďalej. Alebo opakujem si vetu, ja to zvládnem, ja to dám. Čiže aktivity, ktoré nám takto pomáhajú, je naozaj potrebné mať už také zautomatizované a potom následne s chladnou hlavou sme ochotní sa začať pozerať na to dieťa. A vtedy vytvárame vlastne s tým dieťaťom, sme mu po ruke, vytvárame mu spojenie, vytvárame očný kontakt, pozorujeme tie jeho neverbálne znaky a snažíme sa teda s ním empatizovať a súcitiť. No a toto je chvíľa, kedy ak máme empatizovať s dieťaťom, ktoré naozaj neustále ešte sa neupokojilo a dáva najavo alebo má verbálne prejavy, ktoré sú nevhodné, tak je to skutočne pre nás takto môže byť skutočne pre nás náročné. Na toto, aby sme dokázali súcitiť a vnímať, aby sme cez tú empatiu vlastne sa nenechali stiahnuť tou energiou toho dieťaťa, ale len tam stáli a vnímali to, čo sa mu deje a boli s ním v tom prežívaní, tak na to je
zasa v prílohe druhé cvičenie, ktoré sa nazýva výmena rolí. Je to cvičenie, ktoré nám pomáha sa pozrieť na situáciu z viacerých uhlov pohľadu alebo s akýmsi odstupom. Toto cvičenie sa volá kognitívne alebo vedomé prerámcovanie a môžete si ho predstaviť tak, ako keď by ste sa pozerali cez hľadačík fotoaparátu, kde objektív vlastne môžete zaostrovať alebo teda približovať alebo oddaľovať obraz a získate tým inú perspektívu na tú situáciu, ktorá sa tam teda odohráva. Vtedy sa potom začína aj meniť naše rozmýšľanie a vnímanie a prežívanie tej situácie. Čiže ďalej, tuto v prílohe nájdete teda postup, ako to presne robiť a používame pritom osobu. Najprv sa upokojíme alebo robíme to doma na nečisto tým, že si pripomenieme situáciu, ktorú sme napríklad v škole zažili, ktorá bola ťažká. Potom si o tom zapíšeme naše myšlienky a pocity a potom si spomenieme na osobu, ktorú považujeme za veľmi múdru a skúsime sa vcítiť a pozrieť na to, alebo vypočuť si a zavnímať, akú má ona na to perspektívu, a tým pádom meníme optiku cez niekoho a hľadáme cez niekoho iného, koho považujeme za vysoko hodnotného pre nás a múdreho. Čiže nakoniec takto môžeme získať aj takúto predstavu o možných iných riešeniach, ako by sme my sami v tom stave, ktorý sme tam v priamom prenose mali, dokázali použiť. Takto nakoniec sa dostávame k ďalšiemu kroku, ako môžeme s tým dieťaťom ďalej pracovať. Čiže pomôžeme mu, keď vypočujeme tie jeho pocity a emócie, tak mu pomáhame tým, že parafrázujeme trebárs to, čo hovorí. Áno, rozumiem, nahnevalo ťa to, že sa to nedá, že ti to už dlho trvá, že ti to nejde. A potom sa snažíme len mu uznávať, že to tak je, ako je. A nakoniec ho teda a prehlbujeme si to porozumenie, jeho porozumenie situácie. A nakoniec prídeme k bodu, ktorý je posledným. Pomáhame sa mu sprevádzať ho v hľadaní tých riešení. Len to, čo chcem zdôrazniť, je, že dobrý poslucháč je človek, ktorý necíti zodpovednosť pri riešení problémov iných. Ale to, čo robí, je, že sa pýta tie správne otázky a tie správne otázky sú otázky otvorené, ktoré ho nabádajú na to, aby rozmýšľal kriticky o tom, ako by daný moment, danú situáciu mohol vyriešiť. Čiže ja neviem, pri tom dieťati, ktoré tam riešilo nejakú úlohu a nejde mu to, tak mu pomôžeme prísť na to, že stačí začať opäť čítať zadanie krok po kroku a podobne. Hej, čo myslíš? Tak čo sa tam hovorí? Ako to je? Poď, skús postupne a tak ďalej. Čiže toto všetko nakoniec, tento prístup pomáha dieťaťu aj podporovať alebo rozvíjať sociálne schopnosti, ktoré potrebuje v interakcii s ostatnými. Samozrejme, že každé to dieťa je na inej kognitívnej úrovni rozvoja toho mozgu a preto z tých sociálnych zručností, ktorých tu je 7 takých kľúčových, každé začíname v podstate
nacvičovať v trošku inej vekovej kategórii, čiže v tom predškolskom vzdelávaní alebo ešte v tom rannom primárnom vzdelávaní ide najmä o to, aby sa deti učili deliť, následovať pokyny a rešpektovať ten osobný priestor. Potom predškoláci, tam ide už o aj nejaké vnímanie pocitov tých ostatných, čiže aj nacvičovanie toho slušného správania alebo takých nejakých skutkov láskavosti vzájomných a pomoci. Potom už tí prváci, alebo teda ten vek od tých povedzme 6 až do 8 rokov, je to už vek, kedy deti sú schopné vlastne sa učiť aj vzájomne počúvať, pretože už tá empatia tam nastupuje a sa rozvíja, takže ich učíme počúvaniu, aj tomu očnému kontaktu, vnímaniu jeden druhého. A nakoniec na tom prvom stupni, tá kategória 9 až 11, to už je skupina detí, kde skutočne dokážu vnímať aj uhly pohľadu druhej osoby a teda sú schopní začať viac tímovo pracovať a naozaj vykonávať takú tú lepšiu spoluprácu a vnímať potreby a túžby aj tej druhej strany a doľaďovať ich, vytvárať tie dohody, ktoré im spoločne fungujú. Toto všetko pochopiteľne si vyžaduje naozaj veľkú dávku takých tých silne naplnených zdrojov nás samých ako pedagógov, pretože, tak ako som povedala, nejde tu len o akademický rast, ale je tu veľa emócií a dynamiky popri tom učení. A aby sme to zvládali, tak som si dovolila ešte na záver pridať jedno cvičenie, ktoré sa sústreďuje na prax pestovania vďačnosti, ktorá teda potrebuje, aby sme si našli čas na zamyslenie, zastavenie a zameranie sa na dobré veci v živote. Preto prax vďačnosti nám pomáha si uvedomovať nielen to, čo nám chýba, ale najmä to, čo máme. A potom to nám pomáha k tomu, aby sme ľahšie dokázali zvládať výzvy a príležitosti učiť sa a rásť. Sú tu dve také praktiky. Jedna je o ocenení blízkeho človeka a druhá hovorí o tom, ako začať a končiť deň s takouto zacielením pozornosti na to, čo sa môžeme tešiť a čo sme dostali do daru na ten deň. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám, aby sa vám darilo rozvíjať a rásť spolu s deťmi. Dovidenia.